Mestské múzeum v Lučenci je otvorené od septembra minulého roku a podujatie Noc v múzeu sa v ňom konalo poprvýkrát. Lučenec bolo odjakživa mesto jarmokov a trhov a trhovníctvo bolo aj témou prvého ročníka. Snažíme sa ľuďom, ako sami tu vidíte, predstaviť tú slávu lučeneckých trhov, ktorá bola, dá sa povedať, rozsiahla po celom Hornom Uhorsku. A zároveň sme sa snažili semka dotiahnuť aj také tradičné remeslá, ako napríklad zvonolejári, plstenie, košikárstvo, máme tu včelára. Falšujú sa tu staré historické listiny, čiže deti si môžu tou starou technológiou vyskúšať, ako sa robila taká iniciála, taký úvod historickej listiny. Ale zároveň tu máme pre deti také ako atrakcie, mačka vo vreci, hádzanie si do takých vecí. No a všetko spriemňuje ľudová hudba a vlastne ľudový motív, takže to trh a trhovníctvo na začiatku 20. storočia. Zaujímavé aktivity na nádvorí prilákali množstvo návštevníkov. A nie len to. Mestské múzeum má vo svojich priestoroch krásne expozície. No najzaujímavejšou časťou večera bolo odlievanie malého zvona. Dneska sme tu odlievali jeden malý zvon. Má približnú hmotnosť 1,5 kg. No a vlastne večer okolo 8. sa zvon vykope, rozbijeme formu a zistíme, že vlastne či sa podarilo a čo sme vlastne odliali. Vlastne zvonolejárstvu som sa začal venovať, keď som mal 15 rokov, takže to už je 5 rokov dozadu. No a vlastne vtedy som začal pripravovať svoju prvú formu. Vlastne som začal skúmať zháňací materiály o tej tradičnej stredovekej technológie, ako sa zvony vyrábali dakedy v tom stredoveku a v minulosti. No a na základe nich som metodou pokusomil postupne znovu objavoval tie postupy a po 3 rokoch skúšania som sa dopracoval k prvému úspešnému odliadku. Prvý ročník Noci múzeí sa v Lučenskom mestskom múzeu vydaril. Podstatné je, že ľudia sa prišli do múzea pozrieť a hlavnou snahou organizátorov je, aby ľudia do kultúrnych stánkov chodili a viedli k tomu aj svoje deti.